Fahrradstraße oder bicyklová ulica je špecifický typ cyklistickej infraštruktúry, ktorá se pocíva v frekventovaných zónach. Hans, nechaj tak. Dorozprávam ja. Takže, bicyklová cesta je špecifický typ bicyklovej infraštruktúry. Býva to cesta v upokojenej zóne, kde sa očakáva veľký pohyb cyklistov, teda je to akoby hlavná cesta pre cyklistov. Autá majú viast povolený alebo aj nie, závisí od okolností. Cyklisti môžu jazdiť aj vedľa seba. Na tomto príklade na kanale to štráse v Mníchove na ňu v mieste, kde rezidenčná zástavba končí, nadvezuje cestička pre cyklistov. Opodiaľ vidno výrazné vodorovné značenie, ktoré sa nedá prehliadnúť. Ak by niekto hľadal lokalitu, je to Hohenlohe štráse. Trasa vedie po pravom brehu kanála Nymphenburg-Biedersteiner, ktorý sa dá prekonať len na niektorých miestach. Kryžovatky pri mostoch sú zvýraznené a s prednosťou cyklistov na bicyklovej ceste. Na upokojenie dopravy sa dajú použiť rôzne prvky. Napríklad mini stredové ostrovčeky, ktoré odrádzajú motoristov od predbiehania v kryžovatke. Na rozdiel od cyklistickej cestičky môže byť na bicyklovej ceste povolené parkovanie. Chodci sa nepohybujú po vozovke, ale po chodníkoch. Ide teda naozaj o bežnú ulicu, len s prioritou cyklistov. Bicyklová cesta končí v mieste, kde väčšina cyklistov prechádza na samostatnú cyklotrasu. Aby sa na ňu dalo prejsť čo najbezpečnejšie, vo vozovke sú umiestnené prúky na upozornenie prichádzajúcich vodičov a spomalenie ich vozidiel. Bicyklová cesta je ideálny spôsob vedenia cyklotrás v stabilizovanom zastavanom území, kde nie je priestor na zvyš, ale aj v uliciach, kde je malá intenzita motorovej dopravy a stavanie samostatnej cyklistickej cestičky by bolo neekonomické.